to vychádza vlastne z také piesne, ja sa častokrát opieram vo vývoji alebo v nápade, že sa inšpirujem nejakou skladbou. A to vychádzalo z piesne Alegigen Gale, čo nie v tejto zmysle je dôležité, ale ten narratív, ten príbeh toho je, že vlastne tú rieku používam ako takého rozprávača, ak sa hovorí, že nikdy nevstúpiš do tej istej rieky, alebo v zmysle Charona, že prenes na druhú stranu rieky. A v tomto zmysle ja si práve že myslím, že ľudia aj spoločenstvo neustále vstupuje do tej istej rieky, robí neustále tie isté chyby. A to sú vlastne dve lode, na ktoré idú vlastne skupinka ľudí, ale v zásade ide o to, že nikto sa na nikoho nepozerá, nikto sa s nikým nerozpráva a každý si ide takým vlastným spôsobom života, takej seba prezentácie alebo fotenia sa. Ten pník, to je pre mňa symbolom, ako sa hovorí, že zhorený pník, alebo že zatní si do mňa, alebo v podobe. A je to aj symbol 161, čo znamená v preklade, že antifašizmus inak. A príbeh je v tom, že sa vlastne nechajú niesť tým tokom rieky a nikto sa s nikým nebaví, nikto sa s nikým nerozpráva a jediný človek, ktorý tu vlastne niečo robí, je vlastne táto postava na tej zvláštnej húsenici a hovorí, že hobluj, akože ideš do toho, ideš. A kde si od toho celého som chcel iba umocniť vlastne tou, ako keby tou dušou odchádzajúcou z toho obrazu, takou ako keby stratenosťou, istým spôsobom aj nejakým tým zúfalstvom. A celé som si to hodil do také krásnej džungloidnej krajiny s tým, že pozadí vybuchlo ako keby atomová bomba alebo nejaký výbuch, ktorý je málo zretelný, ale akože to svetlo celé, ktoré sa nesie do toho výjavu, je práve vzniknutým tým vlastne výbuchom tej atomovej alebo nejakej inej proste bomby. A ja tie plavby mám hrozne rád a vlastne aj kedyže ja robím len tie plavby, tak vlastne ja nič nemusím robiť, pretože ľudia majú to najväčší záujem, ale zároveň ja mám taký pocit, že na tých témach s tými plavbami istým spôsobom prostitujem, použil som toto zámerne, toto slovo, takže toto je asi jeden posledný kus, ktorý takýto vznikol z mojej dielne, lebo už sa nemôžem tým plavbám venovať. A každú chvíľu mi volá nejaký zberateľ a hovorí, že nemáte tam nejakú plavbu, hovorím, nie, mám jednu poslednú, je v Izraeli a už ďalšie nikdy nebude. Ale zase nikdy nehovoríme, nikdy, ako sa hovorí, že nikdy nestúpiš do tej istej rieky, takže možno sa niekedy zo mňa ešte príde tá potreba. Ja hrozne rád sa ja mám rád akt malby. Akože malujem, človek sám so sebou, nemusí sa s nikým baviť, konfrontovať. To je najúžasnejšie na malbe, lebo nepracujete s ľuďmi. A ja si tak ako v týchto plavoch tak unikám, si robím aj počujem taký zvuk, že mohlo by tu byť, že nejaké si urobím takého komárika. Ja vyslovene to tvorím podľa toho, že si nasádzam také vnútorné potreby do toho celého. A in proces, to je vec, keď ja som to už mal takmer namalované a chcel som sa tým pochváliť na Instagrame, tak som si ten obraz odfotil, ale chcel som dať tým divákom najavo, že ten obraz je ešte v procese, tak som si to tam napísal normálne na Instagrame a hovorím, fajn, tak ja vložím to späť, takže ako ping-pongom som si to ešte premaloval na to dielo. Takže asi pravdepodobne posledná moja plava, čo ma hrozne mrzí v tomto spôsobe, že neviem, mám taký pocit, že nechcem sa ostať maliarom ako keby jedného typu diela, alebo aby si ma zapamätali, že to je ten maliar, čo robil tie plavby. Takže z toho dôvodu ja vlastne ustupujem v tom, tej scéne a je to vlastne aj záväzok sám voči sebe, že nájde si niečo iné, však sú iné výjavy, to hrozne veľa vecí na svete, však stačí sa uzrieť okolo seba, takže všetkým je zámerne robené preto Švabachom, pretože vychádzalo z toho písma a toho nemeckého Alegigen Ale. V tej nemčine to znie jednak aj drsnejšie a pôsobí aj literálnejšie. Lenže ja už som mal dielo, ktoré je Alegigen Ale a nechcel som sa, aby sa mi urobil bordel v takej tam ako v tej mojej logistike, že obrazy, aby nemali podobné názvy. Takže som to urobil vlastne týmto spôsobom. A ja bojujem hrozne s tým, že či písať na obrazy. Môj profesor kedysi na škole hovoril, že na čo to tam píšeš, že namaluj to. A je to taký konzervatívny, pomerne starý spôsob, že tie malby. Ja si však myslím, že sme tak obklopení nápismi,
reklamami, nápismi na tričkách, na všetkom, že tak deklarujeme, čo chceme povedať, na Instagrame, všade, tak používam písmo ako jeden spôsob toho ako prejavu a istým spôsobom aj skratku k tomu divákovi, že ho navedie k tomu čítaniu a to je presne všetci proti všetkým a možno ani nie, že sú proti sebe, ale nikto sa so sebou nekomunikuje, taká strata. Ja to volám, že éra prázdnoty v istom zmysle. To Žile Lipovecký napísal krásnu knihu, ktorá hovorí o takomto individualizme. A tam poukazuje na také, že keď naši rodičia tancovali, chodili na tancovačky, tak sa pozývali, že môžem ťa pozvať do tanca. Ale že dnes v tom víre tanca pred DJom všetci tancujú sami za seba, sledujúc vlastne tu. A pomenoval to aj v športoch, aj mnohé veci, že už aj málo sa hrajú, čo je blbosť, lebo stále existujú kolektívne športy, ale že tá miera individualizmu ide do takej závratnej veľkosti, že mňa to ako keby fascinuje, že sám som veľmi rád sám. Ja, to je... Obdivujem sa mu to.